Takže čaute ľudia, som tu ja, Dumiš, je tu so mnou. Čaute a môj kanál aj popisu videa Všetober. Čau. A Kúmuž a Michal teda. Áno. Momentálne sme na stanici, môžete vidieť. Za mnou hen tá budova hnusná, trapat Bratislavy. Nie Blavy, áno, Bratislavy. Som z Blavy prišiel dneska ráno, ale... A ideme už, čakáme na autobus a ideme proste do avionu, do Mekaču. Michal sa chce ísť najesť, tak pozýva a tak. Každý deň v kuse. Áno. Presne tak. A je tu naša celebrita Kúmuž, čo nám povieš? No čo, kedy dojdú fanúšikovia? Neviem, keď tam budú. Dobre, tak zatiaľ čaute. Čaute pri ďalšom streamu. Ober. OK, takže čaute ľudia, som tu ja, Dumiš, že je tu so mnou. Nachádzame sa v Meku. Môžeš povedať iba? Moje kanály v popise videa. Môžete vidieť odber, like a koment. A klikáte na reklamu. Nezajem. Môj kanál je toto, kde pozeráte. Nezabudnite dať odber. Ne! Ešte zober si to už. OK. Takže páni, sme tu. Je tu so mnou. Michal PPS. SBS a SPZ. Jo. Dos. Dosi, však sa pozdrav. Mia video. Čau. No, Kúmuž. Dobre, tak za nami je akcia. Dosť už je tam šéfino. Takí chalani, čo si nás fotili v Mekači, lebo umierali zo mňa, že som vošiel. Nefotil sa nikto, nevadí. Pohodne. Ne, hlavne ten selfistik, že? Všetci sme to videli, páni. No. Keby som sa tu stratila. No keby ty si sa mi stratila, tak sa mi nestratíš, lebo svetelkuješ na 200 km. Však som ťa videl už odhiaľ. Jak sme vošli, som videl, že aha, tam bude, lebo je má oranžové. To je moja manažérka. Toto. To je moja SBS-ka. Áno, ja som tvoj SBS-ka, Miško. Ja mám manažera, aby som ti robil SBS-ku. Kedy pozývaš na to pivo? OK, kam ideme? Tam do papierista. A na čo? Čo potrebuješ? Fixku. Jaj, fixku? Mixle, fixku. Fixku. OK, tak ideme do papierníctva zatiaľ, čus. Štartuje do sveta a my si dnes o nej povieme viac, dokonca budete môcť vyhrať aj krásne ceny. Kto sa teší na to, že dnes niečo vyhrá, ruku hore? Výborne. Vyhrá ten, kto najviac zakričí, že Windows 10 teraz. Windows 10! Veľmi slabé, nikto nič nevyhrá. Windows 10 ešte raz. Windows 10! Dobre, a Microsoftu za to, že spravili takýto výborný operačný systém, poriadne zatliskáme a ďakujeme! Tak, takto nejako by to malo byť z celého dňa, ale keďže my máme radi aj rokové koncerty, tak sa teraz zatvárime, že sme na rokovom koncerte a ďakujeme kapele Microsoft! Fuj! Dnes to bude aj o muzike, budeme vám videa premietať, budeme sa rozprávať o tom, čo na vás čaká. Inak, máme tu krásne ceny, máme tu modrú myš. A ja mám myš. A rúžovú myš. Ja chcem rúžovú. A kto chytí teraz rúžovú myš, tak ten... OK, páni, sme tu. Za chvíľu by som mal byť na obrazovke snáď. O tej Instagrame. No, je tu súťaž nejaká s Instagramom, kde mňa dala, s Dio som tam, teraz som tam, presne. To je preto, že ja sa furt musím fotiť, no. Dia to vyhrá, veríme tomu. Veríme tomu. S najlepším youtuberom, Dumiš. Poslal som dokopy 15 ľudí fotku a z toho... A ty ja asi 60 900 krát z 30. No. OK. Inak keby ste chceli, môžete ma odoberať, prečo... Ať nemôžete akože... Furt mám starý, on... Mia Mia Iska. Nesúďte ma za to. No presne tak, súhlasím. OK, strich. Páni a dámy, som tu, sedíme tuto. Ahoj. Yo, nigga. Hello. A práve je prestávka taká hudobná. Následne by mal dojsť oný nejaký typek z Microsoftu nás tam poučať o tom, čo už dávno vieme.
úplně geniálné. Hlavně ke mně týpek rozprával, že když čo byl z Microsoftu, že o Cortaně a potom mi povedal, že aby som chcel vedieť viac, nejdem ďalej. Se spýtať nejakého iného kolegu. A taky som mi týkal, čo sme v sfere. Nepotýkali sme sa. No čo, Miško? Ja sa mám výborne. Prečo? Prečo nejaké deti? Čakáme do ľudí. Koľko 12-ročné babi, čo vyzerá na 16 aj jebal by je. Ale to je blbé. Aj sem to. Aj Barka, však to máš tam. Akože obvoduje takto v obchodnom centre. S kamarátkami. Ľudia chodia po našom. Že mi to dáš. Že to nehaj. Ahojte. Zase kúkam na seba sem a nejsem tady. OK, vidíme sa pri ďalšom strihu a snáď sa vám toto video páči a nezabudnite dať neodber. Michal SBS. Zabi ho! Tu sú promocerov, ktorí sa nachádzajú práve tu. Kto tu bol o 11.30, dvinite ruky. Zhruba polovica z vás. Slován! My, ktorí ste to videli, tak pre vás to bude opakovanie, ale opakovanie je matka múdrosti a ten zvyšok vám sa naučí, aspoň dúfam, že niečo nové. Viem, čo bude za. Dobre, moje meno je Peter Kmoško, spoločnosť si Microsoft a nastrel si divíziu video a práve o tomto je dnešný deň a o tomto ja vám poviem nejaké zaujímavosti. Máš proste 5 otázok. Na svete je 1 500 000 000 používateľov Windows počítačov ako takých. Títo ľudia používajú Windows na hry, písanie si školských úloh, na prácu, proste realizujú svoj potenciál. Je to veľmi dobrá záležitosť, to vieme všetci. Majú Windows preto, aby si dali Linux. Samozrejme, sú aj určité veci, ktoré by ste vy chceli mať lepšie. Ktoré sú tie veci, ktoré by ste dneska na počítačoch chceli mať lepšie? Skúsme sa na to pozrieť. Chceli by ste mať iba jedno zariadenie na prácu aj zábavu. Nechcete mať tablet a nejaký ten notebook, chceli by ste mať zariadenie, ktoré toto vie spraviť v jednom. Asi ne. Super. Nechcem sa starať o bezpečnosť. Viete, že vonku sú všelijaké hackerské útoky, sú vírusy, ktoré môžu napadnúť váš počítač, zobrať nejaké citlivé dáta, alebo proste urobiť iba zle. Chcete, aby ten počítač bol bezpečný, ale chcete sa starať o to, ako to nastavovať a prečo sa ten počítač tak spomaluje, keď máte nejaký možno náročnejší antivírus. Fair. Chcete mať nové funkcie, zadarmo. Takisto niečo, čo sme doteraz nerobili, ale chápeme to, že ten Windows má prinášať zmenu a chcete mať tam nové funkcie, ktoré v nejakom čase by si chceli dostávať. Migrácia. Väčšina z vás nám hovorí, že OK, prechod do nového systému. Dobrý deň, Michal PPZ. Chápeme to, že chcete mať SBS. Ďakujem. Čo máme spraviť? Toto je to, čo od nás chcete a toto dnešným dňom reagujeme, pretože my dávame na tento podkáz systém Windows 10. A ty si urob tiež reklamu, ty si nepoznáme. Ja to hovorím v každom strihu. Takže bolo 5 ľudí od septembra spolka všetci Slovákov. Od malá Takže páni, išli sme súťažiť o trička, až keď mi ho hodili, tak mi ho vytali deti z rúk a začali sa mlátiť. Deti sa mlátia o moje tričko. Nejaká pani slečna získala moje tričko. Neviem, či tu je Matúš Grezov Spižian, hovorí rýchlosť, miluje rýchlosť po zápasu. Slován! A taktiež vynovené používateľské prostredie. Je to áno, proste niečo, že máme skandovať a my že jeba Trnavu, Slován. Počkaj, čo sme to? Spartak je hovno, či jak to bolo? Jednoznačne oceňuje výhodu Spartak. Jeba Spartu, áno. To je úplne... Taktiež je to prísne rýchly systém. Sme mŕtvi už teraz. Za nami je ďalšia prednáška, ktorú som počul, celú prednášku. Počka, to je to isté? Áno. Čo si jebe? Čo som nevedel, preto som teda koľko do desiatej. Našťastie vieme odpovedať, idem sú ťažšie domyšľať. Počka, ty si bol desiatej? Ceca 11, ale to si po ako kurz. Nevadí. Zatiaľ sa vidíme u ďalšieho strichu a dajte Michalovi odber, lebo to ešte nepovedal. Okej, páni, za chvíľku tu bude Gogo. Jeden tvoj podcast. A zase z Otavia, reklama for me.
Chcel som ho šuknúť, že nech mi dá fotku. Ja taká, ahoj Danko. Včera či prečo on píče z Ameriky a hneď už ti na ďalšie akcie. Poznáte? Áno. To vážne? Dlho. No aj my sa poznáme. Koľko rok? Už asi. No, tak my to sa poznáme veľmi dlho. Musím sa natáčať. Autorské práva. Nám by sa. Nepočujem. Ono tie repráti sú otočené tým smerom. Tak, páni a dámy, už som tu v Bravke. Akcia na avióne bola docela pohode, čo vám môžem tak povedať. Michal tam bol, stretol som tam kopec nových youtuberov, snáď budúcich kolegov a tak. Bolo tam úplne po piči. Neskôr ku koncu, keď už začal došiel Google a exploitol absolútne
stratilo tu show, na čo som čakal, že to bude úplne mega. Tak to stratilo to proste. Michal musel ísť pracovať, keďže je zo sektoru. No a ja už som tam kvázi zostal sám. Potom s mojimi Jugendmi som išiel domov, Adamom a Davidom. No, tak čo vám poviem. Pozval som Goga na drink. No, bolo to absolútne o ničom. Nic nevydalo a... A vadí. Tak ja sa s vami lúčim. Nezabudnite dať like, odber, komentár a čus buzau, tobos.